Wow, má tu niekto foťák? Má tu niekto foťák? Prvý, kto ukáže foťák, sa fotí s kapelou Horky, že slíže. Ja som mu povedal iba jednu, ja som zabudol na predposledný. Ale normálny foťák. Áno, poď ty. Poď bleskem, bielo černé tričko. Nesprávne. OK. Kuko obvykle nosíval na štand fľašu vína. Až kým sme ho na duchovke neodhalili, že tam má fatru. Oh, Grass marriage is not on the rocks. Poď rýchlo. Chalani, chvíľku vás držíme. Božiaľ. Fucking drugs. Ja, OK. Dobre. Ideme sa fotiť. Poďte kapela. Dáš si s nami Výnimočne, zadkom